Ahojte priatelia. Dnes sa pozrieme na úplne nový Opel Frontera Ultimate 2026. Tento moderný rodinný crossover novej generácie úplne mení pohľad na legendárny model Frontera. Vozidlo zaujme elegantným exteriérom s charakteristickou prednou maskou Opel Vizor, kontrastnou čiernou strechou, modernými LED svetlometmi a výraznými líniami karosérie, vďaka ktorým pôsobí prémiovo a veľmi moderné. Interiér spĺňa najnovšie požiadavky. Pred vodičom sa nachádza digitálny kokpit Pure Panel s 2 10-palcovými displejmi. Nechýba bezdrôtové Apple CarPlay a Android Auto, zatiaľ čo ergonomické sedadlá IntelliSeat poskytujú vysoký komfort aj počas dlhých ciest. Pod kapotou pracuje moderný 1,2-litrový prepĺňaný benzínový motor v kombinácii so 48-voltovým mild hybridným systémom. Celkový výkon sústavy dosahuje 145 koní, teda 107 kW. Motor spolupracuje s najnovšou 6-stupňovou automatickou dvojspojkovou prevodovkou IDCS6 a integrovaný elektromotor pomáha pri rozjazdoch, zrýchľovaní aj jazde v meste. Priemerná spotreba paliva sa pohybuje približne na úrovni 2 až 3 litra na 100 km. Napriek dĺžke približne 4,38 metra ponúka Opel Frontera 2026 priestranný interiér a batožinový priestor s objemom od 460 do 1,600 litrov. Verzia Ultimate Winter Packet navyše obsahuje vyhrievané predné sedadlá, vyhrievaný volant a vyhrievané čelné sklo. Nový Opel Frontera 2026 úspešne spája moderný dizajn, úsporný mild hybridný pohon, bohatú výbavu, praktickosť a komfort, preto je už dnes považovaný za jeden z najsľubnejších kompaktných rodinných crossoverov v Európe. Ďakujeme za sledovanie. Dajte videu like, prihláste sa na odber a vidíme sa na budúce